Geocaching za 100. Najbežnejší typ materiálnej kešky, ktorá leží priamo na zadaných súradniciach alebo presne indikovanom mieste. Tradičná alebo tradička sa jej hovorí. Braňo? Geocaching 150. Názov kešky, ktorá sa dá objaviť prejdením niekoľkých stanovíšť s indíciami. Je to multikeška. Braňo stále? Geocaching 200. Názov kešky, ktorá nemá presné súradnice a dá sa objaviť vylúštením hádanky, kvízu alebo šifry. Tejto sa hovorí mystery. A Braňo pokračuje. To isté za 250. A máme prémiu. Braňo. 920 aktuálne na konte. To znamená, že už vieš, že môžeš investovať aj všetko, alebo aspoň 5 eur. Ľubomíra má 250 a Miky je na prvom mieste 1260. Za 20. 20 eur. A prémiová otázka znie. Keška, ktorá nemá fyzickú schránku, uznať nález je možné napríklad po vytvorení fotografie, ktorú požaduje autor. Neviem. Ani netipneš. Počkáme na čas. Hovorí sa jej virtuálka. A pokračuješ. 900 na konte. Dušan Jamrich za 200. Slovenský spisovateľ a dramatik, autor divadelnej trilógie Meridián, Strieborný jaguár a Zlatý dážď, v ktorej sa Jamrich predstavil ako Ilia. Ján Solovič. Braňo? Dušan Jamrich 250. Názov predstavenia v SND, v ktorom stále účinkuje, je to komorná dráma o intímnom vesmíre dvoch manželských párov. Na motívy drámy Ivana Vyripajeva a volá sa to Ilúzie. Poďme ďalej, Braňo. Dušan Jamrich 150. Herečka a politička, ktorá bola jeho prvou manželkou, neskôr bola vydatá za Milana Lasicu. Braňo? Magda Vašariová. Magda Vašariová, správne. 1050, Braňo, pokračuješ. Dušan Jamrich za 100. Postava, ktorú si zahral v televíznom seriáli Štúrovci. Ľubomíra? Ľudovič Štúr. Ľudovič Štúr, presne tak, 350. Pokračuješ? Dušan Jamrich za 50. Vysoká škola, ktorú absolvoval v roku 1970 v Bratislave. Ľubomíra? Vysoká škola muzických umení. Presne tak, VŠMU 400 na konte a ostala posledná otázka. Ľubomíra. Geocaching. Geocaching za 50. Globálny lokalizačný systém, ktorý slúži na pomoc pri vyhľadávaní kešiek. Miky? GPS. GPS, presne tak. A týmto sme ukončili druhé súťažné kolo. Dámy a páni, poďme si to zrekapitulovať.